Apple nedávno predstavilo nový iPhone 17 Pro Max, no a nám to nedalo a postavili sme ho do súboja s Samsungom S25 Ultra, ktorý láka svojím zoomom, no a s Google Pixelom 10 Pro, ktorý naopak láka s AI funkciami. Naša otázka znie, ktorý z tejto trojice je najlepší v oblasti fotenia a točenia videa? Začneme iPhoneom 17 Pro Max, pretože je jednak najnovší a rozburcoval asi najviac publikum, čo sa týka technologického sveta. Najmä svojou oranžovou farbou a spracovaním, nakoľko už nie je z titánu, ale aj z hliníku, a áno, na internete ste zbadali mnoho sťažností, že ten materiál sa trošku škrábe, budú tam odrediny a jedno s druhým. Osobne sa mi ten telefón páči v oblasti tej vrchnej, tá spodná by mohla byť o čosi lepšia, avšak na konci dňa aj tak na telefón, ktorý stojí cez 1000 eur, si asi budete kupovať kryt a s krytom to vyzerá naozaj super. Potom tu máme Google Pixel 10 Pro, ktorý sme si predstavili v samostatnej recenzii. Vravel som, že toto je asi ten najlepší telefón, ak by ste z iPhoneu chceli prestúpiť na Android. Toto je telefón, ktorý by som si kúpil. Dizajnov veľmi kompaktný. Tretí z trojičky je Samsung S25 Ultra, ktorý jednak je dizajnovo asi najkrajšie spracovaný z tejto trojice. A to hovorím ako používateľ iPhoneu a Apple produktov. Čo cením na Samsungu asi najviac je stylus zabalený priamo v telefóne. Je to praktická vec, ktorú viete využiť pri úprave a AI funkciách samotného telefónu a takisto máte rýchle poznámky k dispozícii, takže keď ste vyťažení, fantastická vec. Predtým, než si nafotíme a porovnáme priamo nejaké fotografie z týchto zariadení, poďme si predstaviť, čo v podstate obnáša táto vrchná výbava fotografická. Takže v prípade iPhoneu trojica šošoviek, máme tu základný main objektív, ultrawide a takisto teleobjektív. Všetky tieto objektívy majú 48 megapixelov. Čo sa týka zoomu, tak ja keď si tú aplikáciu fotografie otvorím, tak mám tu od širokouhlého 0,5 až po 8-násobný zoom, ktorý je optický v tomto prípade a nie je digitálny. Čo sa týka videa, v prípade iPhoneu tam bude naozaj Apple excelovať, pretože ponúka jednak formát Apple ProRes RAW. Vy čo tvoríte obsah, točíte videa, vám to niečo hovorí, avšak my obyčajní smrteľníci budeme používať štandardné rozlíšenie 4K 120 snímkov za sekundu a keď si budete točiť selfiečka, tak si ich budete točiť v 4K v 60 snímkov za sekundu vo formáte 4:3. Poďme na výbavu Google Pixelu, ten má v sebe opäť raz 3 rôzne objektívy. Máte tu základný, ultraširoký a teleobjektív, základný má 50 megapixelov, ultrawide má 48 potom a teleobjektív má zase raz 48 megapixelov. Čo sa týka rozsahu toho zoomovania, tak opäť raz keď si otvorím aplikáciu fotoaparátu, tak tu dokážeme ísť raz a znova od 0,5 po 10 zoom a Google Pixel 10 Pro je špecificky tým, že ponúka digitálny zoom až 100-násobný. To si potom ukážeme v praxi, či tieto fotky budú použiteľné pri takomto zoomovaní. Čo sa týka videa, tak tu na Google Pixel dokáže točiť 8K pri 30 snímkoch za sekundu, čo je viac ako v prípade iPhoneu, avšak Pixel neponúka tie pro funkcie pre tvorcov obsahu a kameramanov. Čo sa týka prednej kamery, tá má 42 megapixelov a má samozrejme autofokus. A keď som pri autofokuse, toto musím zmieniť pri Pixeli, že Google Pixel má aktívny autofokus zadnej kamery aj prednej kamery, ktorý reaguje že extrémne promptne aj pri tom videu dokáže pekne preostrovať, avšak niekedy, keď som fotil niečo, tak sa stávalo, že v podstate zaostrel na objekt, ktorý som nechcel mať úplne zaostrený, čiže som si to musel prekliknúť, čiže je promptný, pracuje lepšie ako v prípade iPhoneu alebo Samsungu, avšak niekedy až moc proaktívne. Ale späť k videu zo selfie kamery, kde máte rozlíšenie 4K pri 30 respektíve 60 snímkoch za sekundu. No a trojicu nám uzatvára Samsung S25 Ultra a jeho technická výbava opäť raz 3 šošovky. Základný objektív má rozlíšenie 200 megapixelov, čiže Samsung má predispozíciu na to, aby ste s ním dokázali naozaj kvalitne fotiť a následne veľmi detálne zoomovať. A následne tu máme potom ultrawide, ktorý v podstate má 50 megapixelov a teleobjektív má 10 megapixelov. Poďme raz opäť si otvoriť aplikáciu foťáku. Musím povedať, že tu nám to UX-ko celkom dosť vyhovuje, je to jednoduché, prehľadné. Začíname v základnom režime na 0,6, čiže o čosi zoomnutejší ultrawide ako
prípade iPhoneu alebo toho Google Pixel 10 Pro a potom pokračujeme až do 10-násobného zoomu a môžeme pokračovať až do 100-násobného digitálneho zoomu. Čiže opäť raz uvidíme v praxi, či tieto fotky za niečo stoja, ale myslím si, že Samsung má práve predispozíciu tým veľkým čipom, aby dokázal aj tieto ultra zoomnuté fotky vyprodukovať v dostatočnej kvalite. Čo sa týka videa, tak Samsung Galaxy S25 ponúka 8K 30 snímkov za sekundu a predná kamera je 12 megapixelová, ktorá dokáže točiť video 4K 60 snímkov za sekundu. Samozrejme viete si to switchnúť do nižších rozlíšení, ale myslím si, že všetci to budeme mať práve v tom 4K. Takže aké máme odhady pred tým samotným porovnaním? Za mňa iPhone bude úplne excelovať, čo sa týka nejakých takých prírodzených farieb toho fotoaparátu a zároveň bude najlepší vo videu. Čo sa týka Google Pixelu, tak tu si myslím, že budeme excelovať práve v tých momentoch, keď potrebujete pomoc od umelej inteligencie a potrebujete nejakým spôsobom dotvoriť ten obraz, alebo potom v tom samotnom procese postprodukcie potrebujete niečo odstrániť. Tuto bude Google Pixel naozaj výborný, no a Samsung za mňa bude práve dobrý v tých zoomovacích situáciách, kedy máte niečo strašne vzdialené, chcete si to priblížiť, tak ten 200 megapixelový čip dokážete využiť na maximum a vykropovať z toho naozaj fotku, ktorú viete potom použiť aj napríklad do nejakej printovej formy. Začneme takým tým denným portrétovým fotením a porovnáme si teda ešte raz všetky tieto tri telefóny a keď tu mám pred sebou tie fotky, tak úplne horúca novinka iPhone 17 Pro Max má asi za mňa, že najteplejšie a najprirodzenejšie farby a zároveň si aj v pozadí tej fotky v presvetlenej oblasti zachováva asi najviac dát. Následne by som ohodnotil asi Samsung S25 Ultra ako druhú najlepšiu, ktorá má trošku také chladnejšie farby, čo majú tie Androidy v zásade spoločné. Avšak ten Samsung dokáže viacej pracovať s tou prírodzenosťou tej fotky. Ale Google Pixel, keď si ja zazoomujem napríklad na vlasy, tak musím povedať, že Google Pixel naozaj je úplne detailný a zachováva viac tú štruktúru tých vlasov a tých detailov ako ostatné dva spomínané telefóny. Keď sa ideme pobaviť o dvojkovom zoome, tak opäť raz začnem iPhoneom. Má síce všeobecne najprirodzenejšie farby, ale v prípade detailu na pene, kde v podstate bojujeme so svetlými a tmavými tónmi, tak tu na iPhone zaostáva za jednak Pixelom a jednak Samsungom. Tu by som vyhodnotil, že Samsung túto situáciu zvládol asi najlepšie, pretože Pixel opäť raz je až príliš ostrý, čo sa týka tých hrán a to aj napriek tomu, a nie, že napriek tomu, ale vďaka tomu, že používa výpočtové dopočítavanie pomocou umelej inteligencie, ktorá má svoje využitie, ale táto situácia to nie je. Poďme na fotku, ktorá je z noci, takže máme tu objekt, ktorý je svetelný, nám sme si zaostrili a skúmame teda, čo sa stane. Na prvý pohľad mi príde úplne najprirodzenejšia opäť raz iPhoneová, ale to len preto, že v podstate zachováva si také teplé farby a všetci sme na ten iPhone zvyknutí, ale pri bližšom zazoomovaní vidíme, že ten iPhone nemá úplne najlepšie detaily a opäť raz bojuje s tou štruktúrou a niektoré ostré hrany sú také viac maslovitejšie, by som to nazval, a tuto sa doťahuje Samsung a má o čosi navrch. Na prekvapenie Google Pixel by som všeobecne pri nočnej fotke, tejto konkrétne, ktorú tu mám, vyhodnotil asi ako druhý najlepší. Všeobecne ma tu zarazila jedna vec, že v podstate tie Androidy sa snažia byť stále chladnými, ale Google túto nejakým spôsobom vypočítal, navnímal tú situáciu a dal ten white balance do takých teplejších tónov a tá fotka pôsobí prirodzenejšie ako v prípade S25. Keď sme ešte pri tej nočnej fotke, poďme si povedať niečo o fléri, respektíve takom tom nechutnom odraze svetla, ktorý nemá nikto z nás rád, či už sme fotograf alebo obyčajný užívateľ. iPhone to zabalil do takého jemného štvorčeka na budove, čo voči predošlým generáciám musím povedať, že sa vylepšilo jednoznačne. Samsung tieto odrazy nejakým spôsobom vyobrazil na takých kruhovitých zvláštnych tvaroch a vyzerá to skôr ako špinavá šošovka, čo nie je, pretože foťaky som čistil pred fotením a naozaj to pôsobí tak zapackane. A azda najhoršie na tom je v prípade týchto flérov
práve Pixel, ktorý dokázal spraviť jednu veľkú machulu v oblasti fotky vedľa lampašu naľavo a dokonca tieto fléry potiahol aj smerom ku budove takým svetelným pásom. V oblasti, ktorej sa budú odlišovať tieto tri telefóny, je práve telefotografia a teraz vám poviem prečo. Je to práve z dôvodu toho, že každý z tých telefónov pristupuje k tej telefotke úplne iným spôsobom. Technicky Samsung 100-násobný, Pixel 100-násobný, iPhone 40-násobný zoom, ale tie výsledky sú totálne rozdielne. Zatiaľ čo Samsung sa tu snaží niečo zaostriť a niečo vyprodukovať z tej telefotky a napriek tomu, že má 100 megapixelový čip, tak tu nás sa krásne ukázala sila umelej inteligencie v prípade Pixelu, pretože tá fotka vyzerá ako keby som stál pri tej lampe a fotil ju z metrovej vzdialenosti. Čo sa týka iPhoneu, tak ten jednak nedosahuje ten 100-násobný zoom, ale druhák, keď si ja opäť raz zazoomujem tú fotku tak na úroveň, aby som bol na úrovni tých dvoch Androidov, tak musím povedať, že tu na iPhone naozaj zaostáva a jednak má problém s ostrosťou a druhák aj so zrnitosťou samotného obrazu a tuto je jednoznačným víťazom práve Google Pixel 10 Pro. Pre fajnšmekrov tu máme Fiat 500, takýto model a ideme si ukázať makro. V komentároch ma možno zničíte a zhejtujete, ale opäť raz ja si myslím, že ten iPhone vyzerá najlepšie, respektíve najprirodzenejšie, pretože dostal som sa jednak s ním čo najbližšie z tých troch telefónov k tomu danému objektu, čo je v tomto prípade logo Fiatu a to rozostrenie je prirodzene distribuované po celom obraze. V prípade Samsungu je situácia tiež veľmi podobná, ale Samsung pôsobí veľmi ostro, tvrdo ten obraz a má problém trošku v oblasti toho nápisu Fiat s dopočítaním toho rozostrenia, pretože také nie úplne najhoršie, ale ani úplne najlepšie, taký stred by som povedal. Keď si otvorím Pixel, tak ten z tohto testu za mňa vyšiel asi najhoršie, pretože tuto najviac bojujeme s tým, čo má byť v ostrosti a čo nemá. Práve som dofotil ultra široké fotky v nie úplne najlepších svetelných podmienkach. Mám tu protisvetlo zo štúdiového svetla, zároveň vzadu je šero a zaujíma ma, ako opäť raz tieto telefóny dokázali pracovať s danou scénou. Čo sa týka prirodzenosti svetelnej, za mňa Google Pixel, potom iPhone, potom S25, ktorá je opäť raz trošku chladná a bojuje práve s tým protisvetlom. Je tu taká tá fialová aberácia, sa to myslím, že nazýva, takže je tu dosť citeľná. Pixel s týmto zabojoval extrémne dobre. Nemám tu ani opäť raz fléry v oblasti toho softboxu navôkol, čiže veľmi fajn a aj detálne je to celkom fajn, nie je to úplne najostrejšie. Tuto v ostrosti vyhráva Samsung opäť raz, keď to porovnám aj s tým iPhoneom a tepelne najprirodzenejšie iPhone určite, ale iPhone opäť raz bojuje tak ako aj Samsung s flérom zo softboxov, avšak nemá tu tú rúžovú aberáciu. Čo sa týka toho pozadia, nakoľko tá scéna je veľmi svetelne náročná pre tie telefóny, tak vzadu to je relatívne sivé a tu na telefóny Samsung S25 Ultra a Google Pixel 10 Pro tú scénu odfotili tak, ako je, avšak iPhone dokázal aj to tmavé pozadie trošku rozsvetliť, čiže máte aj detail a nejaký taký ten zážitok aj z toho pozadia za tou scénou. Overall by som dal v tomto prípade Pixel na prvé miesto, iPhone na druhé a Samsung na tretie. Pozrime sa aj na kvalitu videa z pohľadu bežného používateľa. Stabilizačný test jednoznačne vyhráva iPhone, nasleduje Samsung a potom Pixel 10 Pro. Pri zoome sa nám však garde otočilo v prospech práve Pixelu 10 Pro s najlepšími detailami. V prípade točenia panorámy pôsobí iPhone oveľa viac filmovo a jemnejšie než jemne umelý pohyb Androidov. Spísal som si tu nejaké poznámky, ten stylus inak bravúrna vec a vychádza mi z toho jedna zásadná vec, pretože tieto telefóny si kupujete ako pracovný nástroj. V mnohom dokážu nahradiť v podstate ťažké kamery. My sme tu prežili dobu, kedy v podstate z veľkých televíznych kamier sme sa dostali k foťakom a teraz tu máme toto. Vec, ktorú máte vo vačku a plnohodnotne vám dokáže slúžiť ako pracovný nástroj, ako nástroj na zábavu
A neexistuje jednoznačná odpoveď, ktorý z týchto telefónov fotí alebo točí najlepšie. Je to o vašich preferenciách. Ak ste technologický nadšenec, Google Pixel 10 Pro je telefón pre vás. Má tu skvelú AI, ukázal sa nám to v teste napríklad teleobjektív. Ak ste človek, ktorý funguje v Apple ekosystéme, tak asi veľmi ťažko si vyberete S25 Ultra, aj keď to je famózny telefón s výborným čipom, ktorý má 200 megapixelov a dokáže fotiť a točiť naozaj detálne. Je to naozaj iba na vás, napíšte nám vašu voľbu do komentáru, skript tohto videa je na konci a ja vám prajem pekný deň a vidíme sa opäť raz na budúce.